Volám sa Juraj Nvota, som divadelný a trochu aj filmový režisér. Preto sa často premiestňujem v svojich myšlienkach aj do minulosti a pri tých starodávnych príbehoch rozmýšľam, kde sa to berie, že človek človeku chce siahať na jeho slobodu, zakazovať vieru, nenávidieť kvôli rase. Bolo tomu tak vlastne v celej histórii ľudstva, ale vieru a presvedčenie sa nikdy nepodarilo zastaviť. Vždy nakoniec láska, viera a nádej zvíťazili. A tak by som chcel vyzvať čínsku vládu, čínske vedenie, aby si uvedomili, že keď trpí 70 miliónov Číňanov, tak trpia všetci Číňania. Lebo odobrať právo na slobodu myslenia vytvára aj reakciu. A tu sa im nepodarí zastaviť. Ja som si všimol situáciu v Číne po výstavách o tele. Všimol som si ju aj pri Európskom parlamente, ktorý zaujal voči tomuto strašidelnému a desivému faktu, ktorý sa odohráva v Číne, aj rezolúciu. A ostatné krajiny ako také mlčia, neviem, či zo strachu pred týmto zlom, alebo zo strachu pred svojim pohodlím, svojim obchodovaním. Ale verím a viem, že zastaviť vieru, nádej, lásku sa nepodarí. Čínske vedenie by si mohlo pripomenúť, ako dopadol Kreont, ako dopadol Herodes, Macbeth, Hitler, Stalin. A dnes je 21. storočie a tu sa odohráva niečo desivé a zvyšný svet mlčíme. Verím, že láska a viera aj v tomto prípade v dejinách ľudstva zvíťazí. Nájsť odvahu v sebe je veľmi dôležité, pretože diktatúry pracujú so strachom, pracujú so zákazom. Ja som sa napríklad sám so sebou stretol v 89., kedy bolo treba nabrať odvahu, vystúpiť pred ľudí a prehovoriť, vyzvať k štrajku, postaviť sa na stranu dobra, ľudských práv, slobody, slobody myslenia. A viem, že som v sebe, že vo mne prebiehal zápas s vlastným strachom. Dôležité je tento strach poraziť. A keď sa nepodarí niečo dneska, to neznamená, že sa nepodarí zajtra. Preto si myslím, že toho dobra je stále na svete viac, je v prevahe, len musíme to územie strážiť. Ja som sa až v poslednej dobe teraz dozvedel o odoberaní ľudských orgánoch a transplantáciách, keď táto vychýrená, bájna medicínska čínska škola a čínska medicína sa zaoberá aj týmto množstvom dôkazov, ktoré prinášajú aj samotní lekári z Číny, ktorým sa podarilo uniknúť. Je desivý fakt, že v Číne prekvitá obchod s transplantáciou, s orgánmi. Ľudia z iného sveta si chodia kupovať zdravie, ale za cenu vraždy alebo úmrtia jedného člena Falun Gong. To je fakt, s ktorým sa zmieriť nedá. Preto vyzývam čínsku vládu, aby svoje krvavé kroky zastavili. Verím, tak ako sa Gandhimu a jeho hnutiu cestou mieru, cestou srdca, cestou viery a nádeje podarilo prelomiť tie skaly odporu alebo teroru moci, tak verím, že aj členom Falun Gongu sa podarí prelomiť obrnené srdcia komunistického
komunistickej čínskej diktatúry. Členov Falun Gongu celou svojou dušou obdivujem, takou trpezlivosťou znášajú svoje utrpenie a závidím ich vieru v tomto boji a hnutí o existenciu pokračovať.